Chlapci, je to tu znova 15. december. Úžasno, stáva každoročná tradícia, ty vole. Vidieko k narodení nám pre kamarátku, vďaka ktoré vlastne takto presne 2 roky dozadu začala táto séria Dead Level Again. Takže zdravíte, Ivko, pri pokračovaní z Dead Level Again 4. Ak ste mňa predošli pár dní vysoko, odporúčam pozrieť si to, lebo je to výborná séria. A prvú časť tomuto dielu Dead Level Again 4 mám už u mňa natočenú, takže odporúčam. Poďme na to, je to ináč fajná hra, trošku taká mindfuck, zjemne takým mysterióznym koraním posypaná. Poďme na to, ja už som vytešený, vrneme sa na to, you need to reach it with your hand. To si už pamätám, to takto som spravil, hej. A teraz by som to mal tuším otočiť, áno, otočíme, či... Funguje to či nie? Aha, počkaj. Ja to hrám ináč na tablete, jak debil. Proste na veľkom tablete. Ja takto proste pôjdem semka, nemusím ani otáčať, hej? Pod semka. Ja si otočím hlavu. Trošku máme chalenge. Bum. Aha. Takto, a teraz čo? Je to naozaj také ťažké vyskočiť tam? Niečo ti chýba? Buď viacej persistentný, neviem čo, persistent, to je čo? Čo sa stalo? Niečo som ťukol. Najedno ťukol a neviem na čo. O, toto. Čo to je? Že buď persistentný, asi že to neviem, či viac vytrvali, alebo čo asi, hej. Je to tam, a čo teraz? Čo mi to pomohlo? Ja mám novú šípku! Šípku nová, áno. Jo, bum, cuk, easy. Ideme ďalej. Ja mám tak na túto hru. Nevidel som tam, čo napísal ten trolo. Nevidel som. Prečo je tak rýchlo? Just Saint, čo mi práve poslal? Aha, správu! Zhora som počal prostia správa, našiel si tento button úplne náhodou. Má inštrukcie, ako ho dostať, čo? Kde? Aha, 42. 42 je odpoveď na všetko. To poznám. A čo mi pomôže 42? 42 je odpoveď na všetko. To viem. Ale jak tam dám 42 do tohto levela? Začína práve ťažká časť, ty vole. Skúsim klasicky pootáčať, ale ja sa vždy bojím, že sa mi vypojí nahrávanie, lebo tam zapojené, keď si pohnem. Jak tam dám 40? Toto je presne tá ťažká časť tejto zasratej hry. Jak tam mám vyskočiť asi? Chlapci, že by som si nevedel rady hneď na začiatku. Let's play, musím dať radu? Ja neviem, jak to mám dať 42 asi. Ja potrebujem radu. Sorry, try later. Ja už nemám rady. A som v ryti. Som v ryti. Má byť čas na hodinách 42, alebo čo to už keď bude tak prepracované, tak skapem. Tak 1:42 máme. A teraz keď to povie, tak zomrem. Nefunguje to. Ja neviem. Nechávam sa podať. To nemyslíš vážne. Tá 42 s tým nič nemala. A tá sprostá ráma ja miatla. Ja mám otočiť proste truši. Čo? Aha. Takéto dačo? On tu tam nejak... Ja mám celý mobil otočiť? Či... What the fuck? Mám otočiť vraj tablet o 360 stupňov a nedotýkať sa toho. A to asi jak mám spraviť, keď to proste nahrávam? Ja som bez šance, ja som tam zapojený kábel proste. Ja to mám na kábli, ja to nemôžem otočiť o 360 stupňov. Počkaj, skúsim nejako toto vybrejniť. No keby si mi teraz videli, ako to tu robím, aby... To celé nespadlo! No! No! Poj! Toto je najho... Ježiši Kriste! No, no! Mám! Prosím, áno! Toto je moc. Mne už sa trhá ten kábel, ak to tu pretáčam. Fakt sa mi trhá, ja to je 50-eurový kábel, chlapci. To je 50-eurový kus kábla. To je takáto maječká biela chujovina. Aha, skúšal som ten button, ale... Nie, on má oka... To je debil. Dá napísať, že môžeš to testnúť, ja som to stlačil a dal mi to odznova. Faka, ten kábel, ja napíšem tomu onému, autorovi, nech mi kúpi nový kábel. Prosím! OK, a teraz mi stačí ísť semka a chotám už. Oh, bože, ďaká bohu. Počkaj, ja už na tablete netočím túto hru nikdy. Ale keď už som začal, už to musím dokončiť na tablete, boha. OK, choď preč správa. Máme druhú správu. Kľúč má v ruke, hej. Schoval som ho, ty vole, ešte predtým, jak by to povedal. To bolo easy, to bolo dosť easy. A máme tu nejaký test zone. Čo to je, otvor si? No, easyčko, upa pohoda. My test game. No, this is my first game. To čo je za... Oh, what the fuck? To je nejaká sračka, to čo je za hru? Čo to je? A prečo mám skore minus milión? A prečo som chcipol? What the fuck? A čo ako? Však po do faka. Po do faka. There were many different attempts. Flappy tla? Flappy beard, flappy tla. To čo je? Počkaj, to ide brať flappy beard, a? Nie. Táto na mi chlapci išla jak nič. To normálne ešte pred asi 10 rokmi pičalo a ja som si išiel. A prečo tam je, ty vole? Prečo tam je zátarasa? Však tam sa nedá jesť ďalej. Počkaj, to sa mám dotknúť, alebo čo mám teraz robiť? Čo mám teraz asi? What the fuck? What the fuck? To je čo zase? Toto je troll hra proste, trollí ma tu celý čas dneska. Neobídeš. Easy. A čo mám tu posláčať asi? Čo tu mám robiť? A neobídeš zo... A obídeš to zo... Obídeš to zhora? Tak to je easy, ja som išiel z dola, to nešlo a zhora to ide.
pohodi. No, to bolo úplne easy. Easy, chlopci, very easy. Tá hra už proste na mňa nemá, na mňa nemá. Urgent task, okej. Okay. Leads to the device. Ja som to oblízal, jak debil. Na displeji reviac baktérií. You really skit, didn't drag your finger? A jazykom to nešlo, teraz som si utrel tie sliny? No nie! Try again. A keď dám, že áno, dám áno, a dám, že áno. Čo je ďalšie? Čo mám spraviť ďalej, akože skapať? Čo? Tak dole choď, čak dole choď. Dole, šípkaj, dole. Čo? Predstav si, aby som oblízal. Čo? Aha! Tak to som random skúsil a išlo to. Ouch, one more button, to je nejaká veľká tlačica, počúvaj sa. To je nejaká veľká, you need to press it. No poď. Poraj to slač, slačím to rukou. Nejde. Press it. Aha, držím. Press it, držím. Úplne easy. Topci, easy. Steal device to move. Ja si prísam, že ja to odpoviem za chvíľu. Čo je zle? Čo spravil zle? Tak takto, no však áno. Ideme hore, ja to nakláňam celý tablet ináč práve. I'm done with these games. Čo? Čo je zle? Ja som mimo sed... Chlopci, v tejto hre je 800 hier v jednej. A akurát ma trolí a toto čo... Toto je normálne... What the fuck, ja to musím netrafiť tie pichlače posráte. Boj! Nice! Počkaj, počkaj, teraz si noser. Teraz som dosť ďaleko. Teraz som dosť ďaleko. Poj, cestu, cestu. Pekne. Ideš? Nie, pomaly. Toto je challenge. Neodpoli si tablet, lebo skapeš. Poj. Nie! To je taká sračka, ja sa na to klaknem. Boj ty dement! Táto hra je stále ťažšia, chlopci. To už nie je o trolení, to je o skille. Snaž sa, pozor! Poj! Prosím! To je už moc... Ježiši, poj! A teraz nie? Okej? Okay. Počkaj! Poj! No nie! Ty špina! A nemôžem sa vrátiť proste do faka, lebo toto ma nebaví. Aha, počkaj! By the way, ja sa môžem vrátiť? Čo? I am bad writer? Čo? Že by to bolo vážne o tom? Ja som rozmýšľal, že to nemôže byť takéto ťažké. To by nejaký troll. Stupid plodoval dog. Faka nie. Nie. But you are silly. Maybe, but you are yet. See what a way out I have. Je tam nejaká way out teda? Je tam nejaká cesta ven? Tu musí byť nejaká cesta ven normálna. Však ja to klačím pri tom. To vážne musím ísť tadiaľ? Ja to radšej pozriem, či musím vážne tadiaľ. What the fuck? Je to možné? Tam je nejaká iná cesta ináč, ale vyskúšam si ešte raz tento pokus, lebo ja som taký typ, čo rád dokončuje takéto výzvy. Teraz skúsim si toto a je tam úplne iná vec. To celé steklo, počkaj. Tá hra celá stekla dáko. Ja som to celé pokazil, chlapci. Je tam cesta, teraz som si pozrel, tam proste iná cesta. Ale chcem sa to vyskúšať. Aha, to už celé sa zafakalo. A v tom videjku typik išiel touto proste, to by mi nenapadlo nikdy. To by nenapadlo nikdy, chlapci. Takto máš ísť, tu ti ukazuje šipy, ktorými mi nemáš ísť. Mne odbuchne hlava. Tu máš ísť, že main plot, tak pod za tým plotom, ty dement. Toto je neuveriteľná hra, chlapci. Keď som bol zmetený z jednotky, dvojky, trojky, tak z tej som štvornásobne zmetený z tejto hry. Plot twist, no. Wow, here's an achieve of my test games. A som sa to celé som robil kvôli tomu, aby som sa vrátil tam, kde som začal a len si pretočil postavu. No mňa asi porazí, chlopci, dneska. Ináč celé to dneska neprejdem, lebo je to strašne dlhá hra. Ešte dáme tomu jeden part. Ale pomeč najďalej, no, až kým mi nerupnú nervy. Securely hidden portal shutdown. Čo to je? Po jaký portal shutdown? Pomeď, jaj, zavrelo sa to? A čo je tu hidden? Čo je tu hidden? Toto odšrobujeme, to je easy. To zvládne každý nuba taký ako ja, úplne pohoda. Takto bum. A ešte tu mám jeden šrúb. Úplne tajno schované. To dáme jak nič, je vonku. To nie je. Však táto hra, to je klasika, to na prvom dotykovom mobile, čo mal otec. Som si požičiaval jeho mobil a hral som túto hru, v tom som master, chlapci. Všetky do dier, hej? Jak to máme urobiť? Tak. A to zase, jak mám spraviť toto? Však ono to neostáva v tej diere. A môžem to hýbať rukou? Nemôžem. Že to je impossible, že to sa nedá. To je čo za nemožnú úlohu? Táto hra vždy dáva nemožné úlohy a potom ma úplne potroli. Už ma začína srať. To sa nedá. Ja chcem nápovedu. Už sa nedá proste. Lebo ja nemám zapnuté internety, to kvôli tomu určite, lebo tam reklamy zapína furt. Teraz pôjde zrazu nápoveda, že? Nejde. Počkaj, vypneme, zapneme. A už zrazu ide čo? Reklamy sú odpoveď, chlapci. Vypni si adlocky. V tomto parte sú samé nemožné úlohy pre mňa. Neviem, čo taký sprostý. Alebo tá hra začína byť úplne na inom leveli. Ale som zúfalý. No čo mi povie? Put the device on the table and spin it. Ako toto vie? Toto viem, to mi napadlo ako prvé ináč, toto ako nemusím veriť, ale to mi napadlo ako prvé, to je úplne easy, lebo tá sila to otáča. Ale neveril som, že to bude správna odpoveď, lebo ja mám tablet. Tuto hádajku som už takto inéž videl, dávno pred, ty vole, neviem koľko tým veľa rokmi, že treba to roztočiť, to viem. Ale jak mám roztočiť asi tablet, mi povedz. Tak to skúsiť nejako, ale to ja vypojím už určite. No skúšam s tým nejak točiť, takto na stôl doprava doľava, okej, ide to. To je asi... Od už
odpúšťam. Raja, ti odpúšťam. Toto bolo dobré. MLG. V 2017. Chlapci. To čo je? How do go out done? Tá hra sa už dofakala. We need to move the icon. Podržíme, nie? Tak sa posúvajú ikony. Take it from there. Však zober to. No, však túto zober proste, hop. Break it. Znič to. Znič to. Jak to zničím? Dám to do faka? Ešte ďalej? To je strašne zaujímavá hra, jak to funguje. To je ten rotate, oný tablet som vôbec nepochopil, jak to môže fungovať. A jak toto zervem? Však môžem to dať hore? Že o ten pichliaž by som to rozbil. Podľa mňa jedine o ten pichliaž dáko. Jak to mám zase rozbiť čím? Ja si budem pýtať radu po každom onom. Po každej hádanke už. Ja si to idem chlapci googliť, lebo ja neviem, že sprostý, alebo čo. Ide s tým po ten pichliaž, ja som to vedel. Však počkaj! Predtým, jak som si to ešte pozrel, mi napadla jedna vec teraz, no aj predtým, jak som to pozrel, však ja viem hýbať týmto. Teraz mi to, ja som proste niekedy spomalený retard, viem, že si už po mne kričal, viem čo, čak si tým hýbal, mne dopína, ty vole, strašne neskoro. Takže, ideme semka, dopráva to tam a slačlačicu easy. Ešte kúsek, to nemyslíš vážne. Aha, ide to. Posunul som oný tablet a ide to. A teraz čo? Čo som si pomohol teraz akože? Čo sa zmenilo? Už to gulo nejde hýbať? Je tu niečo nové? Tu sa zmazal nápis už vľavo, ja sa môžem vrátiť? Kam idem teraz? Ja sa môžem vrátiť? No prečo by som sa vrátil? What the fuck? Asi neviem ale ísť. A keď sa zabijem? Nič. Čo mi to pomohlo akože toto celé? Aha, išlo to! Ja som si pustil tú melódiu z hora a potom sa snažil mojim sluchovým tým veľa hluchom zopakovať tú melódiu a fungovalo to. Doma aj neverím, že som to vychytal, lebo ja som hluchý na melódie proste, ja som dement. Čo je toto? 82 pauze. To ovládam týmto, hej? Ja ovládam tú postavičku. Toto sú ako šípky, hej? A máš stačiť pauzu, nie? Tak stačiť pauzu. Však môžeme ísť ďalej? Nemôžeme ísť ďalej. A čo keď pauznem túto? A túto pustím. A teraz? To je zvláštne. Ja počkaj, aha, ja nestiam urobiť výskok a ísť doprava naraz. Teda proste urobím takú vec, že túto pauznem a potom pôjdem, aha, chápem. To je úplne super toto. A ja musím ísť sem. Ešte kúsok a teraz nie. Pauzni si a teraz pôjdeš nie doprava. Stlačíš to, bam, a mne sa otvorí dvere. Pane Bože, to je super. To je super, chlopce, to je super hra. O, do faka. Dori ti ďalšia sračka. Sa porúchala celá hra práve, vážený. Rewind. YouTube Rewind som stále ešte nevidel. Jak Rewind? Si ma pozrieť YouTube Rewind. Aj dozadu mám ísť. Aha. A čo tu mám vidieť? Čo tu mám? Mám teda čo vidieť? Niečo tu musím... Niečo tu... Čo tu mám? Gulička, štart. Aha. Go beyond the frame. Fuck, úplne to, ja som pokazil tú hru, chlapci. Go beyond the frame, chod za frame. Ako? Gulička, však poď, no. Jak to mám hýbať s tým? Mám už iba 9. Teraz, poď, teraz, no. Šup. A jak s tým hýbem? Takto, aha, ide to. Poj. Ja to nemusím zervať, ja nestačí toto. No, a tam sa musím dostať. Takto, bum. A vyskočím hen tam. Hop, a teraz čo? Jak si... Aha, to som ani nechcel spraviť, toto. Táto hra je buď o náhodách, alebo o mojej neschopnosti. Poďme ďalej, to je neuveriteľné. Toto čo, will the wait till the end? Čo? Že budem čakať, kým dohrajú? Nebudem. Ja to musím to nejak pozmeniť, ovplyvniť. Jako? Čo keď to pauznem proste? Nie? Nebudem čakať na koniec vidementi. Čo je zas toto za hádanku? Jak to potrolím, aby niekto prehral? Aha, to do faka. Ja neviem, čo mám poťukať ešte? Tu choď, no. A to mi pomôže dáko toto? A počkaj. To čo som spravil zase? Poď, no, bum. Ja prešla gulička spodka. Úplnou náhodou som zase vyhral. Ja skápem, ja tu úplne si idem. To čo je? Oj. Jaké oj? Čo? Jaké oj? Ja musím ísť doľava podľa mňa. Doľava a doľava. Spadni a doľava. Nie. Ja tu celý čas pri tej hre klačím ináč mimochodom. Do faka. Pozor, no, uni mi. Ona ma chce zabiť, proste, táto hovadina. Musím to preskočiť, dáko. Tak, no. A teraz skoč sem. Tu chcem skočiť. Skúsim sa dostať ešte viacej doprava. Ja neviem, už tam robí proste. Furt ma to ťaha doľava sem, nejde ísť dole tam, nejde ísť dole nikam, iba doprava, že by som išiel ďalej. Dám toto a sekneme si part, lebo normálne mi zovrie mozog. No ja ťa vypadnem týmto tempom, ja sa neviem inak hýbať iba týmto spôsobom a furt ťa vypadávam. Prosím, že o ťa nevypadneš. Prosím. Teraz, no, že sa dá ísť ďalej, že sa dá ísť, no, a choď, a poď, a si tam,
A som tam. A je tam. A poj, áno. Ešte ďalej. Však to nedám. Pomaly. Ďalej zájdeš, ak sa hovorí. No a som vypadol. Výborne. Ja to musím aj natrénovať, chlapci. Už som to pochopil. Ja musím na to nasadnúť proste a urobiť, že tak. A tak sa to, nejak tak sa to hýbeš, že pravou rukou ovládam plošinu a ľavou seba. To sa ovláda horšie, ak je minihry v geodeši, chlapci. No nič, aby ste boli v napätí, jak skončíme, tak tuto sekneme. A vidíme sa, dúfam, že pri poslednom parte z tejto hry, lebo tak som zmetený, chlapci, že a ja potrebujem si teraz geodešík. Ak sa vám páčilo, like, odber zielačky, majte krásny deň, jednoduchší a menej komplikovaný ako ja momentálne. Ľúbte sa vám, Fifko, a čus. Pože, toto je normálne, on rýhra, chlapci, on rýhra rýchlo, aj v 9, aj do faka.